Láska je jedným z najkrajších, ale aj najzložitejších pocitov, ktoré môžeme zažiť. Keď sa zamilujeme, všetko okolo nás sa zdá byť dokonalé. Ale čo sa stane, keď sa táto láska rozpadne? Keď sa objaví zrada? Vtedy sa dostávame do emocionálneho víru, z ktorého sa ťažko dostáva. Pamätám si, keď som zažil svoju prvú lásku. Bolo to nádherné obdobie plné smiechu, spoločných chvíľ a snov o budúcnosti. Ale potom prišla situácia, ktorá všetko zmenila. Zistil som, že moja partnerka ma podviedla. Ten pocit, keď sa ti zrúti svet, je neopísateľný. Cítil som sa, ako by mi niekto vzal všetko, čo som mal. Zrada nie je len o fyzickej nevere, je to aj o emocionálnom odcudzení. Keď sa partneri prestanú navzájom počúvať, keď sa prestanú zaujímať o pocity toho druhého, to je tiež forma zrady. Môže sa to stať aj bez toho, aby sa niekto fyzicky zapojil do iného vzťahu. Dôležité je, aby sme si uvedomili, že komunikácia je základom každého vzťahu. Bez nej sa strácame. Keď sa láska rozpadne, je to ako smrť. Musíme sa naučiť smútiť, ale zároveň sa posunúť ďalej. Je dôležité si uvedomiť, že zlyhanie vo vzťahu neznamená, že sme zlyhali ako ľudia. Každý z nás robí chyby, učíme sa z nich a rastieme. Ale podvádzanie, to je niečo, čo zanecháva hlboké jazvy. Je to signál, že niečo vo vzťahu nefungovalo a často to odhaľuje nedostatok rešpektu a dôvery. Niekedy sa pýtam, prečo ľudia podvádzajú. Je to strach z intimity, túžba po vzrušení, alebo jednoducho neschopnosť čeliť problémom vo vzťahu? Neexistuje jednoduchá odpoveď. Každý má svoje dôvody, ale výsledok je vždy rovnaký. Bolesť a sklamanie. Ak sa ocitnete v situácii, kde sa cítite osamelí alebo nepochopení, nezabúdajte, že je dôležité hľadať podporu. Rozprávajte sa s priateľmi, rodinou alebo odborníkmi. Niekedy potrebujeme vonkajší pohľad, aby sme si uvedomili, čo sa deje. A ak ste na druhej strane, ak ste ten, kto podviedol, zamyslite sa nad tým, čo vás k tomu viedlo. Je to príležitosť na sebareflexiu a rast. Láska je krásna, ale aj krehká. Musíme sa o ňu starať, chrániť ju a najmä byť k sebe úprimný. Nevera môže zničiť aj tie najpevnejšie vzťahy, ale ak sa naučíme z našich chýb, môžeme sa posunúť ďalej a nájsť lásku znova. A možno, len možno sa naučíme milovať lepšie.